Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa, v ktorom si zahráme challenge loot iba z jedného domu. To znamená, landnem na jeden dom a v tom sa môžem iba nalútiť. Nikde inde sa už nemôžem nalútiť, iba v tom jedinom dome. Myslím si, že môžeme sa rovno vrhnúť do hry. Takže musíme si vybrať taký domček, kde bude aj loot a bude to tam safe. Ale rozmýšľam, že padneme rovno tu dole pod nás, keďže tu je tých domčekov viacej. Asi by som si vybral... Fúha. Ťažko povedať, ktorý. Ale asi si zoberiem takýto hlavný domček. Pickaxe. Čo je? Dobre. Čo bolo? Máme taktikálku. Takže shotgunu. Assault rifle máme. Pozbierať loot. A môžeme vyraziť. Tak to tu je. Ale vonka asi. Tu mám teda cruiser. No, pohoda zatiaľ. Sa na to držím. Ale idem pozrieť tohto. Idem ho pušniť. Nech nás neotravuje zbytočne. OK. Tak to nás ide hneď na začiatku. Vyhýlujeme sa. Aj toho pôjdeme pozrieť. Dvaja sú dokonca. Vyzerá, že mal spamovaciu zbraň dáku. Ja už si loot nemôžem vymeniť za iný. Materiál nemám tiež, materiál. A mám. Takže to je safe. Keby mám také shockwave movement, by som ho ušol. OK. Jak to po nás strieľa z diaľky. Ale ideme sa radšej vyhýlovať. Nech sme ready do ďalšieho fightu. A môžeme ísť aj dopreč. Dobre. Neviem, keď je to po nás strieľal. Ale... Shield by som mal tiež pozrieť. Len tak. Aby som sa cítil, že som safe. Tak to tu strieľa. Prebijeme si. Všetko. Tak to strieľa. OK, teď. Hádam tu už nikto nebude. V tejto lokácii. A mohli by sme to mať free pre seba. Dobre.
Tento loot som mal. Neberiem si nič, ne? A strieľa sa na drope. Ideme na druhú stranu. Obídeme. Alebo ideme pozrieť sem. Aj tu takto sa strieľal. OK, tak ho tu máme. Dead. Asi zatiaľ jediný, koho tu vidím. A nie, ešte tam máme takého. Už nemeha. Dobre. Žije ešte 17 ľudí. Zatiaľ s lootom som spokojný. V tom dome bol akurátny. Tak ho tu máme. Pod nami. Dead. Dobre. Mohla to byť hrozba pre nás, ale zabili sme ho. Treba nám ísť do zóny. Celkom sú tu kopce. Nebudeme si plýtvať matro, predsa, keď tu sú stavby. Springfield. Tu dole sa strieľa. Vyzerá tam je medailo. Alebo nie, tam nie je medailo. Nevadí. No nemôžem vlastne loot z toho. Ale nevadí, killneme to. Nevadí. Ale aspoň nech to nikto nemá pred nami, lebo to môže byť ohrozujúca zbraň. A takto ide po mne. Tony Stark. Zabili ho a ja by som si mohol rýchlo high ground prevziať. Ola, SNGčko mi prichádza všetky stavby. OK, dead. Ten má dobrý loot. Ale nemôžem si bohužiaľ zobrať. Ideme do zóny rýchlo. Tak koho tu máme? OK, dead. Poslední dvaja ľudia, ktorí sú proti nám. Neviem, kde môžu byť. High ground mám. Možno pôjdu do zóny smerom. Ale nikoho vidím. Nevadí, kope. Tuto je jeden a druhý je... Neviem kde.
aby sme od neho nedostali. To sa snaží prejsť do zóny. Dostal taký damage. Ale neviem, kde je ten posledný. Traja sme. Ja a ešte ďalší dvaja. Podkopáva. Nevadí, do vlastnej stavby si strieľam. Ok, podkopáva nás. Ten posledný dade tam vzadu strieľal. Takže ten by nemal byť pre nás žiadnou hrozbou. Tohto tlačí zóna. Dead. A posledný proti nám je dajte v zóne. V kriku, ja. OK. Dali sme krásny vid nakoniec. Takže pre toto videjko to bude všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.